Keď sa na web stránke školy pred 2 mesiacmi objavilo odpočítavanie času zostávajúceho do maturít, mnohí maturanti sa len pousmiali. Dnes o 8 ráno sa však počítadlo zastavilo a my sa ideme pozrieť, či sa maturanti usmievajú aj naďalej. Prichádzaš dnes s úsmevom alebo s obavami? S úsmevom, lebo slovenčiny sa nebojím, však som Slovák. Ja s úsmevom tiež, pretože som s ním pripravená. Ja prichádzam s úsmevom, pretože som 8 rokov so slovenčinou problém nemala a dúfam, že to tak ostane pre dnešok aspoň. Taktiež s úsmevom, lebo sem chodíme 8 rokov a sme pripravené. Ťažko povedať, ale mám taký blbý pocit, že som 8 rokov nič nerobila. Lebo však ešte ma čaká maturita z matiky, tak dneska sa ešte smejem. Tak ja prichádzam tiež s úsmevom a ten možno troška by som povedal, že vychádza z takých vnútorného stresu, z obáv. Ale tak na tento deň sa teším, lebo ja mám rád takéto situácie v zásade. Ja už sa len smejem, lebo nič iné mi nezostáva. Ku skúške dospelosti pristupuje všetkých 107 maturantov gymnázia. Dopoludnia ich čakal test a popoludní sloh na jednu z týchto tém. Prvá. Sociálna internetová sieť Náš slúha či pán. Úvaha. Druhá. Kam len oko dovidí. Umelecký opis Slovenska. Tretia. I malé meškanie môže spôsobiť veľké problémy. Rozprávanie. Štvrtá. Kto teba, pes, smie nazvať psom? Ty si môj priateľ milý. Dobre by bolo, keby ťa dejiny pochopili. Ján Smrek. Diskusný príspevok o spolužití človeka a zvieraťa. V stredu pokračujú maturitné skúšky písomkami z cudzieho jazyka. 99 žiakov si vybralo angličtinu a 6 nemčinu. 2 žiakom bol uznaný certifikát. Písomnú skúšku z matematiky absolvuje vo štvrtok 49 maturantov. Písomné maturity, ktoré sa dnes rozbehli, sú odrazovým mostíkom k ústnym skúškam. Tie gymnazisti absolvujú v týždni od 27. mája. Držme teda všetkým palce.